oco, kam si sa to pozeral? Ten balvan by som videl až z Užhorodu. Počúvaj to, pre srdce mi poznámky, jak ti jednu strelím, tak doletíš až do Užhorodu. Dones mi Maticovi kľúč na 21. A za toľko času nemáme, Bože, keď Charlie nesplní úlohu a ten policajt... Nie je tu! Pane Bože, prečo ma tresteš? Prečo mi dávaš syna, ktorý nevie, jak vyzerám, Maticovi kľúč na 21? No nevidím ho! Bože, ty si nemožný! Au. No však vedia, viem, po kom to je. Však máme to v rodine, aj ty si nemožný. Ty prestaň si byť poznámkami, lebo keď nájdem ten kľúč, vieš, čo ti urobím? No. Nie je ten hrdzavý kľúč! No tam, kde si ho položil, nie? Keď ho odložíš tam, kde má byť, tak by si ho našiel. Počuj, však ja to všetko robím, že by som ti pomohol. Nie, ty to robíš preto, aby Šimon nezvíťazil a aby Zorka ťa nezabila. Mňa z toho láskavo vynechaj, ja môžem ísť spokojne domov. Nie, Luka. Luka, pozri sa. Tá Javorová Luka je odtiaľto len 300 metrov. No a tak pre mňa to je ako 300 kilometrov, vieš? Ja si nemôžem obuť tie čižmy. Môžeš a musíš. Sú mi malé. Však vidíš, aké mám otlaky, nie? Hej, ale pochop, vieš, jak mi záleží na tejto akcii. Pozri sa, keď ten bratislavský policát vyhrá, tak je koniec. Nebude nič. Nebudem ani ja, ani peniaze, za ktoré ti môžem kupovať tie kazety. Nie, kazety sa už teraz nepoužívajú, vieš. Dnes už sa hudba robí inak. Ty počúvaj! Zorka, vieš, akú nám hudbu urobí? Dychovku pohrebnú, chápeš? Tak bež a hás! Aj. Pane Bože! Ale počkaj! Počkaj, nemáš tým hasi! Ježiši Mario! Ó, oh, matka zem! Bež! Bež, chlapče! Bež! Bože! Au! Au!